Čaute, sme v Sečovciach a ideme za mojím známym, ktorý tu má obchod, potraviny a napriek tomu, že rómska komunita v Sečovciach žije v zlých podmienkach, tak on sa rozhodol pomôcť týmto ľuďom tým, že otvoril prevádzku, kde ponúka lacnejšie potraviny. Poďme sa na to pozrieť. Krakove sme si našli sami, no a také veci, všetko je v Novom Sanči. Klinica, to je hneď za hranicami. Pozerám, že nemáte žiadny alkohol. A ja ani nebudem mať. To netím teda. Dobre. Ani cigarety? Ani cigarety. Keď tak potraviny majú. Toto je základ, aby ľudia mohli prežiť teraz v tomto čase. No a povedzte, ako vaša klientela je kto? Kto sem chodí do toho? Aj. Aj Rómovia, aj nerobovia. Či? Poviem tak, že domovia od toho 13. do toho 20. Oni sú klienti, ktorí robia, ale od 1. do 30. je. V novembri sme stratili zakázku a vtedy sme boli bez práce. Mali sme nejaké peniaze našetrené, ideme otvoriť predajne a z toho budeme aj žiť, pomôžeme aj iným, budeme aj my stáť. Lebo všetko je teraz drahé. A tu si môžu nakúpiť oveľa lacnejšie. Napríklad olej cez 2 €, 2,19, 2,50 normálnych obchodov. U nás je to 1,59 €. Také rezance stoja 2,50 €. To je veľký banet, no? Veľký banet, Kilogramové. A vy predávate za €70. A vidím, že tu máte v podstate aj také, že značkové nejaké veci a značkové výrobky, sladkosti. Oni sú lacnejšie ako napríklad v Tesco. Vlastne vy predávate v podstate napríklad tento keksík lacnejšie ako v Tesco. Ten istý keksík. No. Napríklad, no? Stojí €70. Kde? Tesco €70. A vy to predávate za 89 centov. Ako je možné, že v takomto malom obchodíku rovnaký výrobok od rovnakého možno dodávateľa v rovnakej gramáži stojí približne o polovicu menej tu v tomto obchodíku v Sečovciach ako v nejakom reťazci. Že tu v Sečovciach to stojí 79 centov a v najbližšom reťazci €39. Ako je to možné? Magi. Tu za 3,45, skoro liter. V inom reťazci o mnoho drahšie. Mnohí ľudia začiatkom roka poukazovali na to, ako sa zvýšila cena sirupov, a aj vďaka krokom vlády Roberta Fica, ktorá zdvihla naozaj už všetky dane. A tu sa môžeme stretnúť ešte s tými nízkymi cenami, ktoré poznajú ľudia predtým, než Fico zdvíhal ceny. A preto ja chcem poďakovať Jankovi za túto jeho službu, ktorú priniesol sem do Sečoviec pre ľudí, ktorí naozaj žijú v ťažkých životných podmienkach. Aj vďaka Robertovi Ficovi, ktorý tu je 14 rokov vládne a za tých 14 rokov naozaj týmto ľuďom vôbec nepomohol. Na Slovensku je všetko drahé. Drahé potraviny, drahé energie, vysoké ceny všetkého a bohužiaľ na tom trpia obyčajní ľudia. Vládni politici sa na to pripravili, keďže si zdvihli svoje platy o 100%. Sľubovali nám lacné potraviny, lacnú elektrinu, sľubovali nám vyššie dôchodky a výsledok je taký, že je tu všetko drahšie, ale sebe Fico zvýšil plat o 5 000 €, dal si do životnú rentu aj so šoférom, s limuzínou. Toto je teda výsledok tých sľubov, boli to len prázdne sľuby. A dokonca tí, ktorí sú proti vojne na Ukrajine, nech sa tam nedajú aj sľub ani náboj na Ukrajinu. Aj v tomto Fico schválal. Vládna koalícia kašle na ľudí, ľudia si musia pomáhať sami
a verte, že keď my budeme vládnuť, tak budeme pomáhať ľuďom.